Polišakov Rostov proti Hovorkovi. Úspešnejší napokon prvý menovaný. Banovo nahodenie sa ale neujalo a dopredu môžu vyraziť domáci. Ani Dubničanom, ale akcia po mantineli nevychádza. Skúsia to preto cez ľavé krídlo, kde sa presadzuje Hovorka. Ten signalizoval, že bol faulovaný. Teraz veľká príležitosť pre Topolčany a tie idú do vedenia. Oleksandr Plokotník strieľa gól na 1-2. Plokotník sa zároveň dostáva, čo sa týka produktivity, pred Radoslava Tibora. Spomínal som to v úvode tejto tretiny. Ešte raz asistencia od Andreja Legalina. Ten si všimol vo výhodnom postavení Alexandra Plokotníka. A ten strieľa svoj 8. gól sezóny. Je už na 26 bodoch.